A ty jsi psal aj tak tvrdo, aj meko trošku, víš? Takže tak. Fú, to som nechcel. Išiel som niekedy prehrať na zápas? Vykalo, nekrem. Policia bol morda vykalo. Si ktorý? Kde si? Ideme traja na zápas 69. Bude Kiko, 7-5 budem ja a ťažká váha bude Givi. A ja si myslím, že vyhráme. Naša úloha je teraz dobrú prácu ukázať na nohy. Ja si myslím, že keď to spravíme našu úlohu, tak víťaz bude za nami. Kruhy, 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 pracuj na nohách. Dobre, dobre tvary, dobre tvary. Ja som sa stretol s nepríjemným Polákom, ktorý mal 70 alebo 75 zápasov. Mne sa strašne páčilo, on proste spravil svoju úlohu, čo som mu dal. Práca na nohy bola veľmi pekná. Myslím si, že som na neho mohol mať, ale v tomto zápase som na neho nestačil. Fyzicky ma úplne vyplul. Nešiel som do úplne tvrdých úderov, jak som chcel. Aj som sklamaný z tohto zápasu. Ideme ďalej. Prídu lepšie výsledky, aj kvalitnejšie zápasy, kvalitnejší súperi a ideme na to. Teraz som vyhral, ja si myslím, že bolo to v pohode, dalo by sa aj lepšie pracovať, aj lepšie boxovať, ale som spokojný, že som vyhral a proste, že je to príprava iba. Spokojný som s tým pohybom, proste toto je asi môj plus a ja to cvičím pravidelne a chybí veľa práce na nohy a proste asi viac musím pracovať, viac presnejšie údery a ja som presvedčený, že keď budeme pokračovať dobré tréningy, tak zápasy budú ešte kvalitnejšie a aj víťazi budú ešte krajšie.